No ideš? Dáme toto. No už, končíme sa. Tady si piča. Zase doma, ty máš silku. Neber mi ho. Neber mi ho, ne, nechcem si ho zebrať, ale daj mi kusek ho ne. To som Tak si naber, ale nebol. Však to je ono. Ja kupujem sirup. Alebo. Ja som bral včera pivo, že? Čo ti jebe to? Nejde to lej, Ja ti si nerobím malinovku? Malinovku, no. Na cestu, kurva, na noc. Čo máš robiť, ty vole? Nazdar, Peťo. Maminka, rád si fotím, ty vole. Rád ešte chcem mať tak 100krát, miliónkrát sex. Maminka, prepáč, že som vyskúšal drogu, ale už sa z toho aj z tých hoven musím dostať nejak. Nemôžem iba tady spať, tady strať, tady žrať. Toto je moje. No dobre, Denis, choď už do piče. Čau, Peťo. Daj mi tam kusek, nalej mi tam kusek, no otvor to kurňa. Prečo do tohoto veľkého? No a nazdar, tak čau. Hada. Dobre, tu je ešte kusek. Čo, ty video robíš? No, Čo si robil? Nic? a čo to je? Čo to Vyšúpal som vrbo? si prdel, one Sa 300 mohol krát vrhnúť, už. čo ja to mám piči, ale zaujíma Zaujíma sa o bežné rodinné dianie, chápeš to? Bežné. No poďme, Áno, rodine. Bežné. chlebiček nechaj. No. No. Vajce. Tvárok zajca si kúpi asi. Daj to tam. Zaves to, prosím ťa tam. Sebe, Ja k sebe tak ne. na stránku. bz.sk si pozri. Pozor. Už